Zvláštna je tendencia, ako sa všade zámerne do popredia na úkor štátotvorného slovenského národa vysúvajú problémy menšín. Ako by na Slovensku ani nežili Slovenky a Slováci. Za 20 rokov sme vybudovali nezávislú a demokratickú Slovenskú republiku, ktorá je rovná v príležitostiach pre všetkých, ktorá nikoho neuprednostňuje, alebo naopak práv. Želám si, aby sa prestalo menšinovými právami vydierať, jedno, či to je menšina rómska, inak orientovaných ľudí, menšina názorová alebo menšina etnická. Platí, že štát je národný a spoločnosť je občianska. Náš nezávislý štát sme prednostne nezakladali pre menšiny, akokoľvek si ich vážime, ale najmä pre slovenský štátotvorný národ. Lebo práve Slováci nemohli v bývalom spoločnom Československu rozvinúť všetky svoje schopnosti a talenty. Stáva sa mohutnou zvyklosťou, že od menšín žijúcich na Slovensku vídame najmä požadovačnosť, ale nejaké povinnosti voči štátu. Skôr natiahnuté ruky, za to takmer minimálne pestovanie občianskych cností. Toto sa musí zmeniť a verím, že sa to zmení aj v prístupe nového spolumocenca vlády Slovenskej republiky. A práve tu vidím úlohy Matice slovenskej. Ona musí byť strážkyňou budovania vlastenectva mladých ľudí. Ona musí rozvíjať tie najlepšie duchovné a národné tradície,